Či ste mali vo vašom mladom veku, ja neviem, v puberte, období keď ste boli tínedžerka, nejaké klamstvo alebo tajomstvo, ktoré sa dodneska možno nikto nedozvedel, alebo ste niekoho museli kryť a máte niečo takéto? Pred rodičmi, čo ste No, schovávali? áno, ale je to väčšinou len do určitého času. Lebo my sme boli štyria súrodenci a maminka nepracovala, pretože no, nohou mala nejaké problémy, bola invalidka. Tak tým pádom, ale poznala som tiež také kamarátku som mala, ktorá bola tiež zo štyrok detí, ale tam otec bol chorý, takže mali málo peňažky, takže len maminka robila. A viete, ako aj predtým, ako aj teraz, ženy nezarábajú, aj keď sú v rovnakej pozícii, nikdy nezarábajú toľko ako chlapi, tak tým pádom bolo veľmi málo peňazí. A my sme chovali všeličo iné, oni nejak veľmi nie. A furt hovorí, že nemajú rady kozacinu. No naša maminka vedela všelijak to spraviť, tak sa stalo, že raz vypražila. A oni, kamarátky a ich súrodenci boli veľmi hladní. A som im povedala, že to není kozacina, ale bravčovina. Takže to s chuťou zjedli, lebo boli hladní. No a maminke som to nemohla zradiť, pretože som to meso ukradla od nás, aby sa oni najedli. No to je kamarátstvo. Tak to je také pekné klamstvo. A dozvedeli ste to niekedy? Alebo ste sa s tým No priznali? tak áno, potom počase, po určitom čase, aby ma náhodou nevybili, lebo to bolo tak voľa, kedy sem tam švihli človekovi, tak som to, nedalo mi svedomie, tak som to prezradila. Zaujímalo by ma, aké bolo vaše najväčšie tajomstvo v puberte alebo v detstve pred rodinou, rodičmi, kamarátmi? Ťažko povedať, neviem. Naozaj neviem. Moment, keď ste museli klamať, že vedeli ste, že keby možno vedeli pravdu, že by sa zachovali nejako inak, ale že ste to museli proste schovať. Niečo také porozmýšľajte. Nič? Nič také nemám. No, také ste vy, nič, tak ste aspoň pomáhali niekomu pri klamstve alebo niečo také? Nie. Nie. Ešte ani raz. Že by som musel klamať alebo niečo, nie. Klamali vám niekto s niečím? No, ani nie. Nepamätám si, že by som mal také niečo. Že by klamal niekto. Keby vaše deti vám klamali v tom veku? Tak určite nejako, Bežne. to je bežné, si myslím, a že by som to nejako riešil určite, takže určite nie trestom, ale nejakým ponaučením určite. A zo školy nič ste nikedy nefalšoval si známky, nešiel poza školu nič? Tak poza školu som išiel, tak to je jasné. Sem tam som povedal, ale jasné, že som išiel poza školu. Ako každý si myslím. Ale že by som niečo také extrémne niečo klamal, len v tom, že rodičom som povedal, že idem do školy a nešiel som. Hej, že som bol mimo školy. Takže ich pozdravte. Vedia o tom? Nevedia? Vedia o tom určite už. Po tých rokoch si myslím, že hej. Si myslím, že vedia o tom. Zistili to hneď, to rodičov neoklamem. Si myslím a ďalej neviem. Potom v neskoršom veku neklamali ste nikdy rodičov? Nie, určite nie. Aké bolo vaše najväčšie tajomstvo v takom mladom tínedžerskom veku, období puberty? Pred rodinou, pred spolužiakmi alebo kamarátmi. Najväčšie tajomstvo alebo nejaké klamstvo? No, ja som nie ten typ, že by som klamal, takže my sme v rodine vychádzali bez problémov a nejaké klamstvo a tak ďalej u nás sa nepestovali. A boli ste súčasťou nejakého takého klamstva vášho kamaráta, že ste ho niekedy ste mu kryli chrbát, alebo ste museli klamať, že je s vami, on s vami nebol? No, poznám takého jedného, nebudem viac menovať, poznám takého jedného, ktorý rozmýšľa, ako ma oklamať. Ale ja to vidím na ňom, Ale vás oklamať? aj mňa. A hlavne ľudí okolo a tak ďalej. Ale ja už som to mal zistené od iných, že ako to má byť. Takže keď on mi prišiel s nejakou verziou, tak som sa len pousmial a išiel som preč. Ale vás nikdy neoklamali, či oklamali? Myslím, že nie. Nepoznám takého človeka.
aké je vaše najväčšie tajomstvo z obdobia, dá sa povedať, tínedžerského puberta? Aké bolo vaše najväčšie tajomstvo pred rodinou, rodičmi, kamarátmi? Ježišmaria, prestopovali sme celé Slovensko, kým sme mali byť v škole, tak asi to len susedia nažalovali občas, že ma videli tam alebo tam, ale užili sme si to, bolo to riadne dobrodružstvo a teraz, keď to budú rodičia vidieť, tak pozdravujem. Našťastie bola iná doba, ešte sa dalo, vedeli sme sa o seba postarať, bola sranda. A zdravím aj kamošky zo Žarnovice, ktoré to budú vidieť, ktoré so mnou stopovali. Čiže ste sa vyhli škole a išli ste na nejaký výlet? Áno, áno, áno. V kuse sme boli niekde. Východ, západ, sever, juh. A ako to dopadlo podľa vás? Dobre? Super, super. Máme fantastické zážitky. Nasmiali sme sa, spoznali sme úžasných ľudí. Ale v dnešnej dobe to mladým neodporúčam. Dobre. A je ešte niečo, čo ste tak utajili alebo zatajili pred rodinou, pred známym, pred priateľom v tom období mladom? A ani nie, ja som úplne otvorená kniha, žiadne tajomstva v podstate. Ja poviem, kto sa ma na čo opýta, na to odpoviem. No, takže alebo, v pohode. Alebo boli ste súčasťou nejakého tajomstva pred niekým, alebo s nejakou kamarátkou, s kamarátom? Ste raz museli klamať niekomu, že, ja neviem, napríklad kamarátka vám podala, že povedz, že idem k tebe spáť, ale nešla som a bolo to úplne inak? Ježiš, tak takého bolo, bože. Keď sme chodili na diskotéky, tak sme sa zakrývali jedna druhu pred rodičmi, kade, tade, no, hej, jasné, jasné. Ale niečo špecifické, konkrétne teraz, tejto chvíli si nepamätám, ale hej, tak jak ste hovorila, hej, keď sme chodili na koncerty, na diskotéky, no, tak sme alibi robili jedna pre druhu, jak sa dalo pre rodičov a tak. Ale vždycky to dobre dopadlo, nemalo to žiadny zlý koniec. No, jasné, všetko super, áno, áno. Nikto na to neprišiel nikdy? Asi rodičia občas prišli, hej, ale v pohode, všetko dobre dopadlo, hej.